Ahoj Soulforista, poznáš telové suflé? Toto unikátne telové šľahané maslo je medzi soulforistami veľmi obľúbené. Svoju popularitu získalo vďaka svojej našľahanej konzistencii, výživným vlastnostiam, ale aj krásnym voňavým prevedeniam. Telové suflé sa pri kontakte s pokožkou mení na krásny olejovo-mliečny film, vďaka čomu ho obľúbuje najmä suchá pokožka. Počas letného obdobia by si však mal veľmi dbať na to, kde tvoje sufle trávi čas. Aby bolo sufle vhodné aj pre tú najcitlivejšiu pokožku, do jeho zloženia sme nepridávali žiadne konzervačné ani stabilizačné látky. A práve vďaka absencii konzervačných a stabilizačných látok je telové sufle počas leta náchylné na teploty. V dôsledku vysokých teplot sa sufle môže topiť a strácať svoju konzistenciu. Práve preto dbaj na to, aby tvoje sufle bolo počas leta na suchom, chladnom a tmavom mieste. Ak sa ti náhodou aj tvoje sufle zrazí a teda roztopí, nezúfaj, zmenila sa len jeho konzistencia. Aj naďalej si môžeš užívať jeho úžasné účinky pre pokožku tela. V prípade, že nechceš riskovať, že sa ti tvoje sufle roztopí, môžeš na leto zvoliť napríklad telovú manu alebo telový jogurt, ktoré sa určite neroztopia a tvojej pokožke dodajú aj super dávku hydratácie. Všetky produkty nájdeš ako inak na soulforia.sk.